už tradične zorganizovala Spišská katolícka charita v spolupráci s Mestským kultúrnym centrom, Slovenským zväzom zdravotne postihnutých a klubom detí a mládeže v priestoroch koncertnej siene Reduty v Spišskej Novej Vsi ples ľudí s dobrým srdcom. Slávnostného otvorenia sa zúčastnili zástupcovia nášho mesta, ako aj cirkvi, ktorí prišli podporiť dobrú vec. Naši kňazi prišli, náš pán Zlatý dekán, pán Záhradník s Marekom, mal pri samozrejme aj pán biskup, ale musel odletieť na inauguračnú omšu do Ríma, ale veľmi chcel prísť, čo si my veľmi vážime. Som rada, že tu prišli aj za mesto, aj Dávid, aj títo naši, aj poslanci, pretože ja si myslím, že naši rodičia si veľmi vážia, keď ich niekto príde pozdraviť a vidí, ako žijeme s tými našimi problémami a že sú teda radi v našej spoločnosti a že príjmu to pozvanie. Ja som vždy rád, že sa môžem zúčastniť tohto plesu, pretože myslím si, že v dnešnej dobe je veľmi dôležité zdôrazňovať hodnotu každého ľudského života, aj týchto detí. Oni sú pre nás všetkých takým veľkým darom. Učia nás všetkých byť deťmi, tešiť sa z maličkosti. Každoročne, odkedy moja manželka učí na Spojenej škole Maximiliána Kolbeho, tak bola niekedy aj, teraz je na materskej, ale bola aj aktívne, sa zapájala do tvorby programu. Takže odkedy je na škole, tak sme sa spolu zúčastňovali tohto plesu s takou krásnou myšlienkou. Som tu prišla dneska s deťmi a neskutočne som sa tešila na tento ples. A už 5-krát som bola na takomto úžasnom a nádhernom plese. Mám aj rád, aj tanec a aj rada sa opliekam tiež. Nič sa nezmenilo, ale zmenilo sa dneska, že nie sú hore balóny na strope. Takže toto sa zmenilo iba. Tie deti akože majú z toho radosť veľkú. Aj určite je to pre nich forma zábavy, že sa zabavia a že aj vlastne ich poukážeme tak do povedomia vlastne spoločnosti a tak. Program odštartovali žiaci zo základnej umeleckej školy v Spišskej Novej Vsi. Svoje čísla mali pripravené aj žiaci Spojenej školy Maximiliána Kolbeho a nechýbala ani tombola. Vystupoval som ľudový tanec a čišiček a padákom nejakým. Takým padákom sme sa točili a dobre, to bolo super. Tu budem aj spievať 2 piesne od Kašubových a ešte možno od jednej skupiny. Čo sa vám páčilo najviac? Tak tie tanečné vystúpenia, potom aj tie deti zo Zúšky, čo hrali na nástrojoch. To bolo veľmi krásne. Celkom dobre sa mi aj páči, aj program tiež. A je to také aj zábavné. Nálada bola večer veselá a každý sa zabával. Tohto už 27. ročníka sa zúčastnilo až 170 hostí. Nedávno bolo Deň rodiny a myslím si, že aj tu sú ľudia, ktorí vytvorili, dá sa povedať, takú jednu spoločnú rodinu a navzájom sa poznajú a určite sa každý rok tešia na tento ples. Tí ľudia majú stále záujem a stále tu vidíme nových mladých ľudí s maličkými detičkami, ktoré sú nejako postihnuté, či je to telesne a mentálne. A čo ja sa veľmi teším, že majú takýto priestor krásny, tu sa cítia ako doma, tu je každý naozaj dobrý, s veľkým srdcom a tento priestor patrí pre týchto dobrých ľudí, aj detičky, aj rodičov, aj priateľov. Dneska žijeme v takej dobe, kedy ľudia sme nároční veľmi a všetko tak hodnotíme a to nám chýba, hento nám chýba a to by sme mali radi a tam by sme chceli byť a toto nemáme a taká ťažká doba je. A pritom tieto deti nám ukazujú, že sa môžeme tešiť a radovať sa z maličkosti a že k tomu, aby sme boli šťastní, tak nepotrebujeme až tak veľa.